má stresy pri tebe. Netuším. Suťák. Cože? Suťák. Ty mi to video zase postriehaš podľa seba. Potrebuje aj svietiť. Áno. Ty máš lepšie svetlo. Ty si tam od toho, aby si to dávala preč? No ja idem preč, ja sa tu tej práci aj nedotknem. Dobre, môžeš to ukončiť, prosím ťa?